vykúri na 23 a vypne sa. No a v tomto našom prípade tu prekurujeme sakra 26 stupňov. No, ale máme aj takých zákazníkov. Room 26 stupňov. Čo ešte? Aké informácie dáme? Manuálny mód, automaticky vyberiete, alebo komfortný chcete vybrať. Manuálny, pozrite, po 5% si pridávate, uberáte výkon. 100% za hodinu vytvorím 8 kW. A ešte poď, tuto keď si prepneme, že komfortný mód kúrenia, tak tu sa nám percentá zmenia na stupne. Minimum je 14 stupňov, maximum je 28 a môžeme si to nastaviť, že chceme príklad 22 a piecka nám bude kúriť na 22,7, keď nastavíme hysterézu na 7 desatín. Hej.